apostole, ďalekú krajinu a ich rozpovie. Pred mnohými rokmi v krajine zvanej Palestína žil ľud, ktorý zo srdca uctieval Pána Boha, stvoriteľa sveta a dárcu života. Pán Boh prijal jeho úctu i lásku a prisľúbil, že sa z neho narodí Mesiáš, spasiteľ ľudstva. Pekné popoludne. Aj vám sa praje. Rád vám pomôžem na prechodu. Ďakujem. Napíte sa. Určite nájde za sebou dobrú cestu. Áno, ale ešte nie som na konci svojej cesty. Som Jozef a hľadám muža menom Kleopáš. Áno, bývate nedaleko. Zavediem vás k nemu. Tu býva môj príbuzný Kleopáš. Mária, kde si s tou vodou? Koho mi to privádzaš? Dobrý deň, moje meno je Jozef a prichádzam z Betlehema. Posielňujú ma za vami Alžbeta a Zachariáš. Tak to si u nás vítali, posaď sa. A čo ťa k tomu privádza? Chcel by som si tu založiť postaviť dom a ak to dá, založiť rodinu. Veľmi radi pomôžu. Mám známy, ktorí ti poskytnú materiál a moja žena s Máriou ti veľmi radi pomôžu. Ahojte, dievčatá. Už dlho sme sa nevideli, konečne si prišla. Teraz máme doma veľa práce. Kleopáš pomáha Jozefovi s budovaním dielne. Ako ťa poznám, ty sa tiež určite od rána nezastavíš. Presne tak, je síce pekné, že si taká obetová, ale myslí trochu aj na seba. Nestrachujte sa. Práce sú už na konci. Tak onedlho budeme mať viac času. Výborne, tak to nám porozprávaš aj o Jozefovi. Všetci hovoria, že sa do teba zahľadia. I na tebe je vidno, že ho máš rada. Už nemali byť dávno doma. Maj sa, Mária. Dúfam, že sa čoskoro opäť uvidíme. Ahojte, dievčatá. Pán Boh splní vždy ľuďom všetko, čo im prisľúbil. Preto poslal anjela Gabriela do galilejského mestečka Nazaret, aby navštívil dievčinu menom Mária a zvestoval jej radostnú správu. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou. Neboj sa, Mária. Našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký, synom najvyššieho sobie. Pán Boh dá trón jeho otca Dávid. Na veky bude kráľovať nad rodom Jakubovým a jeho kráľovstvu nikdy nebude konca. Ako sa to stane? Veď ja muža nepoznám. Duch Svätý zostupí na teba a moc najvyššieho ťa zakrýva. Aj dieťa bude sa volať Sväté, bude to Boží syn. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala si na starota. Už je v 6. mesiaci a hovorili o nej, že je neplodná. Ale Bohu nie je nič nemožné. Tá, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Mária, Mária, mám pre teba radostnú správu. Prišiel list od Alžbety a Zachariáša a neuveríš, čo sa v ňom píše. Alžbeta je tehotná. To je úžasná správa. Dovol mi za ňou. Teraz je už dosť neskoro a aj tu máš dosť práce. Ale tu je veľa pomocníkov a už tým bude užitočnejšia. A čo sa týka cesty, nebojím sa. Pridám sa ku skupine putníkov, ktorí budú tady prechádzať. Dobre teda. Mária, potešená ďalšou dobrou správou, vydala sa na cestu k Alžbete, aby sa z veľkých udalostí radovali spolu. Pán Boh Alžbete prosvetelne vnúkol, že Máriin synček bude syn Boží. Keď teda Mária vyšla do ich domu, bez váhania jej pozdravom privítala. Buď pozdravená, Alžbeta. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho. Čím som si zaslúžila, že matka môjho Pána prichádza ku mne, lebo len, čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvolo dieťa v mojom kone a blahoslavená je tá, čo uverila, že sa splní to, čo jej povedal Pán. Mária bola v Alžbete 3 mesiace a potom sa vrátila domov.
prijať a nebudú ma v tichosti prepustiť, aby jej nespôsobil hanbu. Ako tak uvažoval, vo sne sa mu zjavil anjel. Už dosť, ako je to možné, Mária je tehotná, to snad nie je pravda. Ach Bože, čo mám robiť? Nemôžem predsa dovoliť, aby ju ukameňovali, ale vziať si ju. Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu za svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš. Lebo on nekúpil ľud za hriech. To všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo povedal Pán ústami prorokov. Hľa, Pán ma počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Keď sa Jozef prebudil, naraz urobil všetko, ako mu prikázal anjel. Prijal Máriu do svojho domu a s láskou sa o ňu staral. V dňoch, keď Márii nachádzal čas porodiť, nariadil Cisár Augustus popísať celý rímsky svet. Každý bez výnimky sa musel odobrať do mesta, v ktorom sa narodil. Vybral sa teda Jozef z galilejského mesta Nazaret do Judei, do Dávidovho mesta Betlehem, lebo pochádzal z židovského kráľa Dávida, aby sa bol s Máriou svojou manželkou zapísať. Cesta kamenickým krajom bola dlhá a namáhavá. Vyčerpávala najmä Máriu, ktorej sa čo chvíľa mal narodiť dieťatko. Chodí Jozef aj Mária po uliciach Betlehema, v tej neskorej nočnej dobe na Veľkonoc. Občas im aj otvárajú, s nimi sa aj schovárajú, nakoniec ich ohľadajú s nosnými hlasmi. Dajte pokojne, miesta, čo šíte, je neskoro, my chceme spať, Tam za mestom stojí maštarom, skvelá otvorená, tá vám postraší. Ceste odpočnúť. Keď do Betlehema dorazil Jozef a Mária, všetky hostinice už boli obsadené. Takí utrapení a zmorení, Mária blúdili po mestečku. Nikde pre nich nebolo miesta. Čo tu chcete? Predsa berte. Mohli by ste nám prosím pomôcť, hľadáme nocľah. Nemáme tu miesta. Čo tu chcete? Hľadáme nocľah, nemáme voľné miesto. Je mi ľúto, všetko je obsadené. Čo tu chcete? Hľadáme nocľah, už je pokročilý čas a zatiaľ sa nám nepošťastilo nič nájsť. Nemáte voľné miesto? Miesto v hostinci nemám, ale za mestom je mašter, tam môžete ísť. Ďakujem. Čo na tom, že si Jozef a Mária mohli ľahnuť na slnku. V tom čase už boli noci studené. Chladný Petrov zvyčajne prenikal až na kosti. Preto boli obaja radi, že sa majú kam na noc uchýliť. Ale najviac sa svojmu útulku potešili preto, lebo dieťatko sa už vyhnalo na svet. Lenže sa veľmi uložili, nadišla hodina pôrodu a Mária priviedla naspäť krásneho chlapčeka. Ovinula ho do veľkých sienok a uložila do jasného
domáce zvieratá. Príchodom Ježiša na svet naplnil Máriu a Jozefovu srdce údivom a radosťou. Hľadeli na dieťatko, ktoré žiarilo nádejou a pokojom a z hĺbky duše chválili Pána. Lebo všetko sa stalo presne tak, ako predpovedal anjel. Ježiško narodený do Jeruzalema prišli na ťavách noci, verejných východných prázdnin. Šli celé dni a noci, ako im ukazovala najjasnejšia hviezda na nebi a hľadali Mesiáša, ktorý sa podľa hviezd už narodil. Na chvíľku oddychíme. Jezete, napojím ťa. Mericha, podáš mu za chleba, prosím toho chleba, ktorý ti ho treba, toľko, aby išlo aj pre teba. Vyber mapu, nech vieme, kadeľ vedie cesta. Blížime, ak dobre pozerám, blížime sa k Herodesovu palácu. Tam by mohol byť cieľ našej cesty, tak poďme. Tú noc na ubočí nedaleko Betléma strážili svoje stádo pastier. Ako tak sedeli pri ohni a zverovali jeden druhý. Zrazu sa pred nimi zjavil anjel a ožiaril veľkým jasom. Začína sa mi už drievať. Ovce sme už zahnali a teraz si zasúšime odpočin. Presne tak, už tam je ani prskom pomôcť nechce. Tak sa teda zložme. Vstávajte, pastieri, verte sa ho, a táto novina dajte pozor. Aké to zázraky javia sa na nebi, nikdy som nevidel, jak som starý. Na nebi vysoko takej žiary. Buď pozdravený, kráľ Herodes. Vítajte, kráľ z východu. Čo vás tu neprivádza? Hviezda na východe nám ukázala cestu sem. Podľa dávnych prorokov sa tu dnes mal narodiť Mesiáš kráľ. Mesiáš? Ale u nás sa žiadne dieťa nenarodilo. Vážne? Tak to je zvláštne. Musíme sa preto poďme ďalej. Ďakujeme za tvoje prijatie, kráľ Herodes. Prajem vám šťastnú cestu. A keď ho nájdete, dajte mi vedieť, aby ja som sa ušiel pomôcť.
a pre všetko to stvorenie vydobil večné on spasenie. Ku spaseniu Ježiš bol daný za celý vesmír. Ti ďakujem, že prišiel Pán. Ani nikt si nevzali na cestu, tak sa ponáhľali, aby čím skôr našli Ježiška. Napokon našli Ježiška uloženého v jasličkách, celkom tak, ako im oznámil anjel. Drahé dieťa, prichádzame zo Salaša, kde nás anjel zo sna zobudil a veľkú radosť zvestoval, že sa nám narodil Boží syn, náš kráľ. Príjmi skromné naše dary, pánovečie, čo ti budú na trojaký osob mliečka prince, budeš mať a aj kožušok do tuhej zimy. Radši nás za to požehnaj, pokoj, radosť do duše daj, a ochranu od všetkého zlého. Najjasnejšia hviezda, ktorá prichytla mudrcov do Jeruzalema, šla pred nimi až do Betlehema a zastala nad miestom, kde bol uložený Ježiško. Pri pohľade na nebeské svetlo, pohybujúci sa po oblohe, mudrcov zaplavila radosť a hnušenie. Čo však potom, keď vstúpili do maštare a našli Máriu v desiatom náručí, presne tak, ako bolo napísané v svätých knihách. V duchu sa zachytili, nakli si pred Ježiškom, kláňali sa mu a obetovali mu svoje dary, hodné kráľa. Ja ti prinášam toto zlato ako symbol toho, že si pánom celého sveta. Príď odo mňa toto kadidlo, z ktorého deň vstúpa k tebe ako milovaný Pán. Ja ti prinášam milku, lebo len ty môžeš uzdraviť dušu každého človeka. Zatiaľ Herodes čakal na nepripravených mudrcov, aby sa dozvedel, kde sa skutočne nachádza Ježiš. Netúžil však potom preto, aby sa mu mohol pokloniť ako vravel. Herodesovi vypokojovala myšlienka, že sa mohol narodil nový kráľ, ktorý čoskoro zasadne na jeho trón. Preto zamýšľal Ježiškovi ubližiť. Ale Pán Boh je všemohúci aj o tých najskrytejších ľudských myšlienkach. Vo sne vystrihal mudrcov, aby sa vypovedacali Herodesovi, lebo ten sa chystá zniesť Ježiška do sveta. A tak sa vrátil do svojej krajiny inou cestou.
spievam ti kolíske, ďaleké je zrazu blízke. Privítajte, pacholiatko, čas zázrakov trvá krátko. A preto ja v tejto chvíli prajem, by ste šťastne žili. Tu i tam vo večnosti, dej vám Pán Boh milosti. Mária a Jozef, pastieri a mudrci, všetok ľud, ktorý sa v tom čase točil okolo maštale, oslávili Ježiškov príchod. Bol to jeden z najkrajších dní, pretože vtedy Pán Boh daroval svojho syna ako nášho Pána a Spasiteľa, aby nám ukázal pravú cestu do večného života a zachránil nás pred záhubou hriechu. Boli to prvé Vianoce v ľudských dejinách. Odvtedy Vianoce oslavovali všetky pokolenia ľudí a aj my ich slávime v pokoji a mieri, lebo si tak každý rok znovu pripomíname deň Ježiškovho narodenia. Tak nás Boh miloval, že nám zo všetkých vianočných darov obetoval ten najväčší dar, svojho jediného syna. A čo my môžeme darovať Bohu? Môžeme mu darovať zo všetkých darov a za ten najkrajší dar. Budeme si pamätať, že Vianoce sú dňom Ježiškovho narodenia.